Hosťom najbližšieho Na telo plus bude podpredseda Sme rodina Milan Krajniak. Opýtame sa ho na to, či jeho strana podrží vo funkcii ministra Mikulca, ktorého stále kritizujú, ako vážne tento raz myslia vyhrážky predčasnými voľbami, ale aj na to, či sa naplní jeho sľub, že domácnosti zaplatia za energie maximálne o 20 eur mesačne navyše. Na telo plus naživo v útorok o 14:00 na tvnoviny.sk.